Joj, pardon. Hej, dotkni sa ma ešte raz a ukážem ti, kto som. Serus, ja som Jožko Binda z realitnej kancelárie Exkluzív a tento dom za 80 000 má pre teba na predaj. Tak sa poď pozrieť. Zachovali dvojizbový murovaný dom s letnou kuchyňou, pivnicou a stodolou, ktorý stojí na priestrannom pozemku s rozlohou 1706 m2 v obci Šarišské Jastrábie. Dom ponúka užitkovú plochu 77 m2 plus 21 m2 pivnice a je napojený na všetky hlavné inžinierské siete vrátane plynu, vodovodu a žumpy. Vďaka pokojnej lokalite a veľkej záhrade je ideálny na celoročné bývanie, pestovanie vlastnej zeleniny a chovu hydiny či pohodové víkendové úniky na dedinu. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a ja vás rád prevediem osobnou obhliadkou. Čaute.